Poď sem, hop. Deň dobrý. Poď sem, poď tu si sadni. Kúpila som papimu Avengerský bazén. Pupik. Pusu. Možno bude ďalšia kauza, že mu robím zle. On má strašne rád vodu. Ideme mu to postaviť na terasu. Sa teším. Poď sem, papi. To je tvoj nový bazén. To je A ako papi. Čas pokryť. Papi, čo mám? Papi, aha. To je tvoj bazén. Čo to je? Čakaj. Čo tu máš? Ježíš. On začal žrať granule. Jasné, pochutnávaj si, keď máme robotu. Boli sme na skok v Stradivariuse. Ja vôbec nechodím do týchto obchodov, ale idem v pondelok na dovolenku. A ja som si akože objednala Shein, ale nepríde mi to podľa mňa do tohto piatku. A pôjdem nakupovať ešte predtým určite nejaké veci. Chcem byť od pondelka, vieš, v nových veciach sa cítim lepšie. Poviem vám, koľko čo stálo túto sukňu. 23 €. Sheinku neba, ale nie. Hej, pekné, k outfitom. Ja viem, čo s tým spravím. Nestaraj sa do mňa. Takúto šatku, 8 €. Neviem, či to je krava, alebo co. Mám rada šatky na gebuli, takže kedysi som s tým pohrdala, ale čím som staršia, tým mi viacej kúrie v gebuli. Hnedé štipce, mám chuť byť taká proste hnedá. Stali 7 €. Šiltovka, tá stala 10 €. Bola tam aj hnedá, a keďže som v nejakom hnedom múde a ja nemám takú šiltovku more, rúžových mám 150, tak skôr rúžovú. Je tu napísané Free yourself a 3 kvecinky. Dovolenková, rozjebem ju, vyhodím ju, lebo budem sa potiť v nej, budem masná. To je taká rýchlovečka. Takéto tričko, ktoré sa mi vôbec nepáči, čo som si ho kúpila. Ja naozaj neviem, ale je to tiež XS stalo 10 €, tak asi preto. Tieto boty, ktoré sa môjmu frajerovi nepáčili, ale mňa nezaujíma jeho názor. 30 €. Neskúšala som si ich, ale hnedé. Tá mašla sa mi ľúbi, akože vôbec mi nevadí. A tá mašla sa vždy vie dať dole, akože mojimi rukami viem ju dať dole, ale ľúbi sa mi tam. Takže hej, to je môj nákup.